Ahojte, volám sa Andrej Tichý a v dnešnom videu vám ukážem, ako si privyrobiť v Norsku. Pre mnohých ľudí, ktorí chcú prísť do Norska alebo si len chcú privyrobiť extra peniaze, je to veľká otázka. Kde a ako zohnať brigádu? V Norsku je jedna webová stránka fin.no. Tu môžete nájsť od nového domu až po vzťah všetko, ale o tom som nechcel. Je to aj možnosť Smojlber, v preklade malé práce alebo brigády. Stačí kliknúť a naskytne sa vám možnosť vybrať si. Buď chcete dať inzerát a potrebujete pomôcť s niečím, ale vy nepotrebujete, a tak zvolíte druhú možnosť. Áno, správne, Fin and Smojop, to znamená nájsť brigádu. Potom ako túto možnosť kliknete, ukáže sa vám veľké množstvo brigád v celom Norsku. Naľavo nájdete tradičný filter, kde si môžete zvoliť typ brigády, o ktorú máte záujem, to je tu. A pod tým môžete zvoliť miesto, kde konkrétne bývate. Ak napríklad bývate v Oslo, tak kliknete na Oslo a ono vám to ukáže všetky brigády vo vašom okolí. Takto môžete nájsť rôzne brigády od venčenia psa po pomoc v záhrade. Dá sa tu nájsť naozaj všeličo možné. Dajme tomu, že by ste chceli niekomu pomôcť baviť sa smeti za 300 korún. Kliknete na možnosť Shop Tilgang, kúpiť prístup. Na toto musíte byť registrovaní, čo trvá pár minút. Odporúčam vám vypracovať si váš profil starostlivo. Dajte si tam fotku, napíšte tam niečo málo o sebe. To zvýši vaše šance na úspech. Keď budete mať profil hotový a zaplatíte 15 korún za prístup, môžete kontaktovať osobu, ktorá potrebuje pomôcť. Ak sa dohodnete, získate brigádu. Brigáda sa väčšinou vypláca hneď a peniaze dostanete do ruky. Je to samozrejme na dohode medzi vami. Ešte jedna rada na záver. Ak boli s vašou prácou spokojní, poproste ho referencie. Jednoducho môžu napísať na váš profil niečo málo o tom, aký ste boli super. Pomôže vám to pri získaní ďalšej brigády. Ak sa vám moje video páčilo, sledujte môj kanál.